Naozaj je to tak, že Vladimír Kubík je chovateľom ale spevavých kanárikov. To je tá odroda, ktorá je vyslovene šľachtená, nie len na krásu. Kubík alebo Kubík? Kubík. Je, som sa znakol, že Kubík chová kanáriky. Že už konec úplne. Že. Takže to sú tí kanárici, ktorí sú vyslovene šľachtení na to, aby vedeli aj pekne spievať? Áno, už niekoľko storočí a je to špeciálna odroda, ktorá teda bežne na výstavách ju nevidno. Pre ten svoj spev, aby ho predviedli, potrebujú určité prostredie, ticho a tak ďalej. Máme ich tu. Máme tu 100. Len neotvárate. Ako sa na ne pozrieme? No vyložím ich na stôl. Tak ako na súťaži, lenže teraz tu je rušné prostredie, takže neviem, či sa to podarí. Spievajú v takomto štvorčlennom týme. A čo majú teraz nacvičené? Štvorčlenný tým znamená, že musia naozaj byť štyria? Musia byť na súťaži štyria. A sú ako keby zladení, alebo sú len preto, aby sa doplňali? No, aj zladení by mali byť. Ale prečo sú potom štyria? Lebo taká tradícia už niekoľko storočí. Pozor, nech ten posledný nespadne. Čo by sa stalo, keby jeden z nich sa rozhodol, že dnes nespieva? Musím ísť ďalej. Dnes, keď nebudú spievať, všetci nič sa nestane, pretože je to dosť pravdepodobné. Cestovali a tak ďalej. Ano. Ale na súťaži majú na to 30 minút a majú tam v tom speve predpísané určité spevné prvky, ako treba z Krasokolčury, ale majú nejaké tie skoky a tak ďalej. A záleží, ako ten spevný prvok predvedú, v akej kvalite, podľa toho dostávajú body. A čo znamená dobré spievanie, pekné spievanie? Pekné spievanie. Musí to byť lahodné uchu, musí ten spev mať farbu, rytmu, zafarbenie a tak ďalej, skladbu. Hudobníci vedia, o čom je reč, že? Sloza samozrejme. Trénujú sa na spev? Trénujú sa na spev, pred súťažou sa niekoľkokrát do dňa vyberajú takto na stôl a oni si musia zvyknúť, že proste keď na ten stôl sa položia, tak začnú spievať. A myslíte si, že oni aj vedia, že nad obnou je Ferry a ten zaťahuje? Tak určite, pretože keď sa tam uloží nejaký druhý, musí si to ten tým na to zvyknúť. Mali by sa tak doplňať a najkrajšie je, keď všetky štyri začnú spievať v jeden moment to isté. Tu bola otázka, že či to podlieha SOZE, Slovenský ochranný zväz autorský. No, radšej to ani nespomínajme. Lebo tam je potom problém, že keď napríklad letí taký vtáčik a spieva, tak tedy nevedia, že či je to interpret alebo nosič. Nevedia sa rozhodnúť. Už začína spievať ten vrchný. A oni sa chytia ostatní, že? Ale to bolo len začiatok, ako teda. Zaujímavé je to, že teda každý má niekoľko takýchto vtáčikov, z nich vyberá. Musia mať vždy len jeden rok, keď sú na tej súťaži. Viackrát nemôžu tam ísť a majú na to 30 minút. No ale potom taký, ktorý je dobrý, ten ide do chovu, má aj niekoľko samičiek. Napríklad ten vrchný ešte je slabý, ešte by nemohol byť predsedu parlamentu, mal 9 detí tohto roku. Ale doťahuje. To musí byť dobrý spevák. To je dobrý spevák, áno. A nechcel by si prvý tak Mariana vodiť so sebou, lebo on by to prespieval. To by nebol kanárik, to je iba kolárik. Lenže Marianov spev, to, čo on píska, ja viem, že vie pekne pískať, ale to sú všetko chyby. Z nášho hľadiska sú to chyby. Pretože zapískaj, také, prosím ťa. Kdeže. Chyba? To je chyba. To je zla. To je chyba. Prečo? No tak spievajú farebné kanáriky, ktoré mi neodmýtajú. Čak, ale Maria, ja som bol dlhé roky farebný kanárik a nikto sa nesťažoval. Nie, tento spev musí byť taký hlboký, zasnený, flautového takého zafarbenia, takže no treba, ale to tam asi nepočujete. A počujeme to veľmi slabo, ale tak chlapci sa možno rozoberú. Sú to chlapci alebo dievčatá? Len chlapci. Na rozdiel od nás spievajú viacej chlapci. Dievčatá len počúvajú a kladú vajíčka. Chápem. Ja mám jedného kamaráta, teraz sme sa dávno nevideli, hovorím, čo robíš, bracho? No, ty vieš, čo robím, že s kanárikou, paštétu. Paštétu s kanárikou? Koľko kanárikov na to potrebuješ? No, dobre, no tebe to poviem, pridám tam trošku konského mesa. Koľko? 50-50, hej. Jeden kon, jeden kanárik. Koľko máš kanárikov? No, tak ako ktorý rok, ale tak od 50 do 100. Ale to som ja troška ryba. Pozor, ja ešte chodím stále do zamestnania. Sú takí, ktorí sa tomu špeciálne venujú, profesionálne? Sú a je aj taký chovateľ, ktorý má teda najatého človeka, ktorý sa mu o to stará, má cez 500. Uha. A stále celý čas žijú v takýchto malých bytíkoch? Nie. To by sme nemohli. Oni žijú vo väčších klietkách, len na tú súťaž idú v takýchto malých. Toto sú také spevníky iba. Áno, aj na ten transport, aj na tej súťaže. V tomto potom je vo väčšej, samozrejme, klietke. A je niektorý z nich, alebo teda ako štvorica, ocenený?
No, áno, napríklad ten vrchník, to je už 7-ročný kanárik, ktorý v lani bol v rámci Slovenska na jednej takej súťaži druhý. Ó, oh, výborne, chlapci. Dobre, spievajte, budú frajerky. Ďakujeme veľmi pekne. Chovateľ takýchto krásnych kanárikov, Vladimír Kubík, bol náš tretí host. Držím palce. Ešte raz čekím. Ďakujem aj ja, ale...